My sa vo vzťahu vlastne ani vôbec nehádame. Na prvý pohľad to môže znieť ako celkom, že zdravý vzťah. Ale zabudla mi tá žena povedať, že oni nielenže sa nehádajú, oni sa vlastne ani nerozprávajú. Čiže problém tu nie je pokoj, ale ticho. Takéto ticho nie je pohádke, ale keď sa ako keby tie rozhovory začali točiť niekde o logistike, deťoch, pracovných veciach a prestali byť zvedaví jeden na druhého. Možno veľa ľudí si myslí, že tá blízkosť vo vzťahu vzniká automaticky, že stačí chémia, láska, proste bum, ide ten vzťah tak, ako má. Lenže tá láska, ktorá v tom vzťahu je, sa udržuje práve tou činnosťou, práve tými rozhovormi, práve tou zvedavosťou, práve tým obdivom, práve tými malými gestami. Nie je to tak, že keď spolu začnete bývať, máte deti, chodíte spolu na dovolenky, že ste si automaticky blízki. Blízkosť nevzniká zo spoločného bývania, ale zo spoločného prežívania. Z toho, že partner vie, čo sa v tebe možno dnes odohráva, čo ti beží hlavou, na čo sa tešíš, čo sa možno bojíš. A aj opačne. A práve preto sa teraz v dnešných vzťahoch mnohé ženy cítia samé, aj keď sú s niekým. Keď partner sedí na gauči večer a namiesto toho, aby ju chytil za ruku a prehodili pár slov, tak vyťahne mobil alebo zapne televízor. Ale nie je to len problém muža. Veď tá žena vedľa neho urobí čo? To isté častokrát. Aj keď je smutná. Čiže ak rozmýšľaš, ako to zvrátiť, ak ste v tom bode, že ste už možno spolubývajúci, skús možno týmto. Začni takýmto 2-minútovým cvičením. Že sa spýtaj partnera, na čo sa dneska teší, alebo na čo sa dneska tešil. Čo sa mu podarilo, čo ho dneska prekvapilo. Ono, ja nehovorím, že toto pomôže každému, pretože niekde je ten vzťah tak rozvrátený, že toto cvičenie spustí inú reakciu, ale za pokus to stojí. A hlavne to stojí preto, lebo ja viem zo vzťahovej psychológii, že práve takéto malé zmeny, takéto maličkosti, malé gesta spúšťajú tú reakciu v partnerovi aj bez jeho priameho zapojenia. A ak chceš, aby som ti pomohla krok za krokom zlepšiť tvoj vzťah, rezervuj si úvodných 15 minút konzultácie zdarma na odkaze v popise tohto videa alebo v mojom profile.